Začíname štvrtú sériu Michalom Ďurišom. Ďuriš versus Trnovský. Teraz si vydýchli určite fanúšikovia Trnavy. Trnovskému chýbali centimetre. Veru áno. Už keď je brankár v pohybe, to sa nedá si nič spraviť. Jedine zle kopnúť. Jedna vec je to kopnúť dobre na tréningu, sebavedomo. Druhá vec je to kopnúť, keď ide v podstate o všetko. Ale zatiaľ nám hráči ukazujú, že majú pevné nervy. Tigran Barsegian penaltu zle kopol minulý rok, respektíve v apríli minulého roka. A určite si neželá zopakovať to isté aj teraz na konci štvrtej série, pretože to by mohol byť matchball. Pre Trnavu. Barsegian versus Frelík. Barsegian víja! Podobne ako v apríli v roku 2025, aj teraz Tigran Barsegian zaváhal. A o všetkom môže rozhodnúť Erik Sabo. A to by bol príbeh ako hrom. Ešte raz Barsegian, ktorý zbabral penaltu, ako sa len dal. Smer si vybral správny, ale to prevedenie bolo veľmi zlé. Že história sa nám opakuje, aj keď v inej sérii tá ťarcha bola obrovská, ako si spomínal, ideš s tým na tú penaltu, že aj keď na to nemyslíš, že nedáš, môže byť koniec, ale história sa nám opakuje s tým, že Erik Sabo môže opäť rozhodnúť zápas v tej poslednej sérii. Erika Saba z neba už stráži maminka. Fanúšikovia Trnavy mu to dali najavo počas víkendu. A Billy Andeli, respektíve Andel Erika Saba, môže byť ochrancom aj dnes v rozstrele a poslať Trnavu do štvrťfinále proti Podbrezovej. Sabo tak činí, Spartak vyradil Slovan Bratislava v 8 finále v 57. ročníku slovenského pohára. A krajší záver si ani Erik Sabo nemohol prijať. Trnava ide ďalej po rozstrele, ktorý zvládla 5-4. Dali 5 gólov. 5-3, pardon. Dali 5 gólov z penalty. Každá penálta bola sebavedomo premenená, špeciálne tá Mecoková. Čiže za tento penáltový rozstrel, to čo ukázali Trnavčania, asi ten postup zaslúžia. Penalty sú lotéria, ale Tigranovi sa v poslednom období za Slovan nedaria, takže ale videli sme to pekné gesto a podporili ste ho celý tým hneď potom, ako sa mu nepodarilo dať penaltu. Pozrite sa, bez Tigrana by tento klub nemal veľa úspechov. Ja viem, aký to je chlapec, ja viem, aký to je človek a aký to je fantastický futbalista. Možno dneska po zranení alebo po takom výpadku odohral celý zápas, ešte si zobral to na seba, že išiel kopať penaltu, chcel to otočiť, bohužiaľ sa to nepodarilo a taký je futbal, ale Tigran je veľmi silná osobnosť, fantastický futbalista a ja verím, že tak, jak to dokázal v minulosti, možno s tými ľuďmi a s fanúšikmi otočiť, tak to dokáže znovu. Už ste to naznačili, Slovanu sa v tých pohárových zápasoch proti Trnave nedarí. Dá sa povedať, čím to je z vášho pohľadu? Tak neviem, pozrite sa, chceli sme vyhrať, ja som to hovoril už na začiatku sezóny, že pohár chceme vyhrať tento rok hlavne kvôli ľuďom a našim divákom, opäť sa to nepodarilo. Neviem, možno také nešťastie, ale máme teraz pred sebou 12 dôležitých zápasov v lige, musíme ligu vyhrať, takže nebude to ešte ľahké, ale tu sa teraz musí ukázať tá sila toho kolektívu a kabiny a celého Slovana. Vlado, ďakujem. Spokojný kapitán Spartaka Trnava Martin Mikovič, ktorý to vyvrcholenie dnešného zápasu sledoval z lavičky. Martin, aké to boli emócie a aké emócie sú to teraz po postupe cez Slovan Bratislava? Fantastické. Zase sme ich porazili v pohári. Podľa mňa prvý polčas mal skončiť tak 3-0, ale chvála Bohu, dali sme za jeden gól hneď po polčase. Škoda, že sme inkasovali, ale asi to tak malo byť. Tí penalty, to je také krásne, keď ich porazíte a tešíte sa a oni sú smutní. Mali ste ten zápas veľmi dobre rozohratý. Čím to je, že ste ho nedokázali priviesť do víťazného konca už v riadnom hracom čase, že ste pustili Slovan do hry? Jak som povedal, že ten zápas mohol byť už zavretý v prvom polčase, boli tam nejaké drobná tyčky, Kudovi chytil na Trnovský výborným zákrokom a dostali sme sa do vedenia a potom sme, jasné, že trošku aj hlavy začnú pracovať, aj Slovan trošku zapal a hrali dobre, držali tú loptu. No, veril som tomu, že to uhráme v tom hracom čase, ale
Jak hovorím, malo to takto byť, o to je to krajšie. Má Trnava nejaký špeciálny recept na Slovan Bratislava v týchto pohárových zápasoch, lebo už ste to naznačili, darí sa vám proti Belasím, hlavne v pohári. Tak pohár a liga, to sú iné súťaže, to stále hovoríme a to, že nám proti sa takto darí, som rád. Určite aj celý klub a dlho čakajú oni na ten pohár slovenský, tak ešte majú čas rok. Ďalší super na ceste za obhajobou trofeje Podbrezova, tak čo na to hovoríte? Stretli sme sa s Podbrezovou už 2 roky dozadu v tom semifinále na 2 zápasy. Nepríjemný super, hlavne je to u nich, tam je to nepríjemný super, ale vieme, jaká bilancia ich čaká s nami, takže možno oni v kútiku duše si prijali Slovan, ale dostali pre seba toho horšieho supera. Ďakujem za rozhovor, blahoželám.